nie, už nič. No, keď to všetko prejde a hlavne nech sme zdraví. A čo ste v tom zhone už stihli urobiť? Poupratovať, Popratovať, napiec, navariť. Čo ste napiekli? Veľa vecí. Tak? 9 druhov koláčov. A Kapustnicu, koláče. už máte kapustnicu? Áno. To sa mi ani veriť nechce normálne. Alebo budete variť ďalšiu. A koľko vás bude pri sviatočnom stole? 2. Tak nech si to užijete poriadne, v láske, porozumení a nech sú tie Vianoce presne také, ako ste si vysnívali. Ďakujeme. Majte sa krásne. Majte sa, dovidenia. Dovidenia, krásna rodinka. Vy budete mať veselé Vianoce však. To mi je jasné. Dobrý večer. Ahoj, ty sa ako voláš? Nelka. Nelka, koľko máš už rokov? 10. 110? Výborne. Na 110 vyzerá výborne, Nelka. Počúvaj, ty sa ako udržiavaš? Športuješ? Športujem. No, udržiavajte sa, budete mať 110 rokov a budete takto krásne vyzerať ako Nelka. Tak, a počuješ ma dobre ešte? Hej. Hej, babina, super, to je vnúčka, hej? To je vnúčka. A prídvoj vnúčaka? Nie. Nie, prídvoj vnúčaka pozrieť. Babino, myslíte, aj muža nájdete tu na. Ne, babka už má dosť. A Nelka, a zaspievame si niečo spolu? Neviem. Zarecitujeme? A čo? Neviem, niečo také vianočné. Také z besiedky alebo niečo.